Vítam vás pri ďalšom kodovacom súboji na stránke CodeFights v rámci série Programujeme s Yetim. Sme stále na pobreží oceána a čaká nás level, kde budeme pracovať s polom. Bližšie sa dozvieme v popise úlohy Ratiorg. Ratiorg to je jeden z kodovacích botov, tu ho vidíme, ktorého môžete vyzvať na súboj. Vrátime sa späť do arkády na pobreží oceánu. Takže Ratiorg dostal sochy rôznych veľkostí ako darček od Codemastera k svojim narodeninám. Každá socha má výšku a tieto výšky sú nezáporné celé čísla. Tento Ratiorg má rád veci usporiadané, preto aj tieto sochy chce usporiadať od najmenšej po najväčšiu. A to tak, že každá nasledujúca socha bude oproti predchádzajúcej vyššia presne o 1. To znamená, že bude potrebovať dodatočné sochy, aby mohol ukojiť túto svoju posadnutosť. Pomôž mu zistiť minimum tých dodatočných sôch, ktoré potrebuje. Napríklad pre toto pole sôch odpoveď bude 3, pretože nám chýbajú 3 sochy. Chýba nám 4, 5 a 7. Čiže 3 sochy. Nepotrebujeme určiť, že presne ktoré sochy chýbajú, stačí nám určiť iba ich počet. No a urobíme to tak, že si nájdeme z toho pola soch minimálne číslo, čiže sochu s najmenšou výškou, a nájdeme si sochu s najväčšou výškou. Zistíme si teda, koľko prvkov by malo mať celé pole soch. 8 minus 2 nám dá 6. Lenže keď si spočítate počet soch od 2 až po 8, tak zistíte, že ich je 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 6, 7. Takže k tomu výsledku, ktorý dostaneme tak, že odčítame maximálnu hodnotu od minimálnej, ešte pripočítame číslo 1. Takže máme 7 prvkov. To výsledné pole má mať 7 prvkov a teraz má 4 prvky. Takže tú trojku dostaneme tak, že odčítame dĺžku výsledného pola od aktuálneho pola. Táto funkcia nám vráti maximálnu hodnotu pola. Na to využijeme funkciu max. Táto metóda pracuje iba s jednotlivými hodnotami, jednotlivými číslami, tak nemôžeme tam vložiť priamo pole, musíme to pole rozotrieť. Musíme sa zbaviť týchto zátvoriek. No a tu nám pomôže operátor spread. Máme to takto. A to bude to pole svoch. Odčítame minimálnu hodnotu z tohto pola, ktoré si premeníme iba na skupinu čísel. Pripočítame jednotku, ako sme si tu ukázali, a odčítame aktuálnu dĺžku pola. Malo by to byť. Skúsime testy. Testy sú v poriadku. Odošleme. Je to všetko v poriadku. Pozrieme si naše okolie. My sme tu. A máme tu jedno
JavaScriptové riešenie od Samuela z USA, tak sa na to pozrieme. No a je to také isté riešenie, ako sme mali my, len tu ešte navyše pre istotu popridával aj túto dvojicu zatvoriek. Takže prejdeme do prvej desiatky. Opäť tu máme nášho Číňana, tak si pozrieme na jeho riešenie. To isté ako som mal ja, dokonca aj bez tých zatvoriek. Takže si pozrieme ďalšieho kódera zo Švajčiarska. Miesto toho operátora spread použil metódu apply. Tá metóda apply potrebuje dva argumenty. Prvým argumentom je hodnota predchys. Tu nepotrebujeme žiadnu hodnotu, tak použil null. A druhým argumentom je pole hodnot. A z toho pola hodnot, výšok svoch, sa vytvoria jednotlivé argumenty, ktoré sa použijú v tej funkcie max. Rovnaký systém je použitý aj pre min. Tu sme dali null, pretože this nás nezaujíma. A opäť pole výšok svoch. A to pole sa premení podobne ako pomocou spread na jednotlivé argumenty, s ktorými už dokáže tá metóda min pracovať. No a záver je rovnaký. To by som povedal, že je staršia tradičná metóda. To apply spread je metóda z ES6. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali v podstate dva spôsoby, ako zistiť počet chýbajúcich prvkov v rastúcom poli.